naši kamaráti z televízie Joj vymysleli, že môžeme zahrať koncert, oni nás budú nakrúcať kamerami a vy to budete môcť naživo sledovať u vás doma. V televízii, v počítači, v mobile na joj.sk. Ale musíte sa s nami spojiť presne v útorok 21. apríla. A celej vašej rodine stačí len jedna vstupenka. Všetkých vás zdravíme, myslíme na vás. Čauky, mňauky.